Len čo si myslíte, že Epic Games počúva, vynájde nový systém hlasovania. War Effort hlasovanie. Tesne pred updateom Shockwave Launcher vyhral nad Rift to Go itemom. Týmto je hlasovanie u konca. Ale zaujíma ma, čo sa bude diať ďalej, aké nové itemy získame? Máme tu ale item, ktorý skoro každý chce späť. Pumpkin Launcher. Keď je Halloween za rohom, myslím si, že je na čase, aby Fortnite pridal späť Fortnimer zbrane. Každý rok sa Epic tento event snaží posunúť o krok vyššie a vyššie. Ale určite nemajú šancu prekonať popularitu starých itemov a zbraní. Hovoríme tu napríklad o Pumpkin Launchery, ktorý je vždy na Halloween pridaný do hry. Minulý rok sme ho tiež dostali. Dostali sme špeciálny item, ktorý sa volá Beach Broom. Halloween season skončila a item bol odobraný. Skoro celá komunita si želá, aby sa tento item vrátil do hry. Dúfam, že ho uvidíme aspoň tento mesiac. Niečo, čo by Epic ale mohol pridať, je Flint Knocket, jedna z najzábavnejších pištoliek, ktoré sme doteraz mali v hre. Táto zbraň prišla do hry v season 8 a bola odobraná pod skoro celú season chapter 2. Epic sa rozhodol, že túto zbraň odobere pár dní potom, aby urobil miesto toho hand cannon. Komunita túto zbraň miluje. Hráči milujú zábavné itemy. Toto nás vracia späť do War Effort Ball. Leaker Hypex totiž zistil, že za pár týždňov budeme nanovo môcť hlasovať pre Flintno. A keďže tento item má rádo toľko hráčov, verím, že vyhrá. Určite utekajte hlasovať pre túto zbraň, až bude možnosť. Bohužiaľ, nie každá odstranená funkcia má šancu sa vrátiť. Ako napríklad The Block. Jedna z najhustejších vecí, ktorá bola pridaná do hry, bola práve Block. Nebudem klamať, nič lepšie sme tu do tej doby nemali. A to lokácia sa menila každý týždeň. Dosť som sa zarazil, keď Epic povedal, že už nechce pridať starú The Block lokáciu. V hre je teraz veľa dobrých map, ktoré by sme mohli mať šancu vidieť naspäť. Predstavte si, že mapy, ktoré sú teraz v hre, by mohli byť v Battle Royale hre. Len si predstavte Haunted Graves, ale na Halloween, alebo podobné lokácie. Mohli by sme mať dokonca custom settings a to by bolo úplne super. No bohužiaľ, Epic sa rozhodol odobrať The Block kvôli príchodu Chapter 2. Niekto hovorí, že je tam dosť blokov, ktoré sú diskutabilné, ale nechápem, prečo napríklad Epic neurobí prísnejšie pravidlá a neprinesie túto lokáciu späť do hry. Ale čo veľa ľudí neočakáva, sú snajperky. Táto season nám odstranila všetky snajperky a pridá do hry len jednu, a to automatickú snajperku. Dosť ľuďom táto snajperka nevyhovala a chceli strieľať aj na dlhé vzdialenosti, dávať one-shoty a podobne. Už sme prežili svoje v season 6, kedy snajperky boli odobrané. Nevidím jediný dôvod, prečo by Epic musel odobrať práve takto skvelú zbraň. Dosť hráčov to hral len kvôli snajperkám. Dosť hráčov to tiež hralo len kvôli Midas Flopperovi. Všetci sa tu bavíme o zbraniach, ale nikto netuší, že Midas Flopper bol odobraný. Sice to vyzeralo ako normálny flopper, ale bol 100-krát zácnejší. Tento item ste mohli získať len na jednom mieste na mape. Mali ste tiež percentnú šancu, že ho vyťahnete. No a keď už si ho vyťahol, tak už si dostal všetko zlaté. No lenže keď season skončila, lokácia menom Autority bola odobraná. Nikto ale netušil, že Midas Flopper pôjde preč tiež. Denne ľudia píšu, že by chceli späť tohto flopera do hry. No však nie je žiadny zácnejší item, ktorý by sme mohli dostať. Zácnejší item práve patrí Golden Hubu. Tento item ani v podstate nebol odobraný. On totiž ani tak nejak nikdy nebol pridaný. Jeho šanca bola skoro nulová. Dalo vám to síce 100 shieldov, ale za túto dobu, čo sme tento item hľadali, shield by som asi 100-krát našiel viac. Keďže boli natoľko rare, nikto si ani nevšimol, že boli odobrané, pretože dosť ľudí tento item ani v živote nenašlo. To nás dáva do dnešnej reality. Táto huba vám dala 100 shieldov za nie ani sekundu. Zrejme to mohli urobiť trošku viac OP, pretože nájsť tento item bolo fakt ťažké, ale to už nevadí. Ale teraz sa musíme porozprávať o mytikách. Us bol odobraný item, jedna z najhustejších vecí, čo nám na začiatku chapter 2 stala. Bol počet mýtických itemov, hrdinov a tak ďalej. Ak sa nám stalo, že sme spadli na zlé miesto, pokojne sme si mohli dojsť k NPCčku pre nejakú mýtik zbraň alebo nájsť najbližší trezor. Nemyslím si, že by sme úplne chceli, aby sa trezory vrátili, ale napríklad by ich Epic mohol trošku zmeniť. Dať tam menej OP itemy. Halloween je za rohom. Predstavte si, že by sme mali možnosť do hry dostať aj strašidelné NPCčka, napríklad z nejakého filmu alebo ďalšiu kolaboráciu. Fortnite by tiež nad týmito vecami mohol porozmýšľať. Ale nie, sú to len staré verzie Fortniteu, ktoré by sme chceli dostať späť do hry. Každý by taktiež ocenil item Inflate a Bull. Za posledných pár season Epic priniesol do hry pár dobrých itemov. Tento item bol veľmi zábavný. Mohli by sme s ním byť aj kreatívni. Čo len chceme urobiť, je to, aby sa pridal. No bohužiaľ ani ten moc dlho nevydržal. Keď skončila season 7, Epic sa rozhodol odobrať práve Inflate a Bull. Ale Recon Scanner alebo Railgun nechali. Určite budem rád, ak pridajú späť tento item. Dosť ľudí ho používalo a rado. Ale niečo, čo Epic odobral a každý si to všimol, je určite taktikálka. Season 8 odobrala nielen snajperky, ale aj taktikálky. Táto zbraň nebola skoro nikdy odobraná. Je to taká srdcovka hry a vždy, keď bola nikomu, sa to nepáčilo. Každý si hlavne kladol otázku, prečo. Dôvod je ten, že v blízkej dobe musíme mať miesto v hre pre nové shotguny. Za pár týždňov pridajú ďalšie nové zbrane, ktoré posunú hru opäť veľmi vysoko. Ale veľmi sa mi nepáči, že Epic jednoducho pridáva a odoberá itemy, ako sa im zachce. Ale niečo, čo mi dosť chýba, sú klasické trepky. Takže túto season sme až po niekoľko rokoch dostali späť starú trepku. Opäť nám to dalo spomienky na staré sezóny. Klasické spike trepky sme v hre už nemali viac ako rok.
Nemyslím si, že by bolo potrebné ich odobrať, krásne by zapadli do dnešnej mety, keď každý hráč skáče každému do boxu. Nedávno sme tiež dostali späť aj bouncery, no a to nás donutilo ešte viac zaspomínať na staré veci. Ale vec, čo každý chce, je viac aut. Minulý season do hry prišli Ferrari autá. Kvôli novej season sa Epic rozhodol, že tieto veci odoberie. No a tak už sme nikdy auta nevideli. Miesto nich sme dostali nejaké čierne autá. Neviem dôvod, prečo odobrali Ferrari, a tak nejak sa nikto nesťažoval. Ferrari boli super, každý bol spokojný. Ale Ferrari autá nie sú jediné, čo bolo odobrané. Driftboardy by tiež veľa ľudí ovítalo. Fortnite. Chceme viac vecí na pohyb po mape. Prosím. Minulý rok sme mali dostať do hry policajné autá. Predstavte si, že by sme mohli húkať po mape. Skúsime tiež niekedy zaspomínať na menšie veci, ktoré by každý ocenil. Ako napríklad benches. Podstatné upgrady benches nikdy neboli odobrané z hry. Boli akorát tak nejak presunuté niekam inám alebo dané NPCčka. Ale nie sú až tak potrebné. Budem úprimný, jediná možnosť, kedy sa dajú využiť, je ak hráte turnaj a toho spasa fakt potrebuješ. Príde mi extrémne drahý na upgrade na modré SMGčko, ktoré potom rovnako nájdeš niekde ďalej. Každý by ale chcel, aby sa Slurp Juice vrátil späť do hry. Nedávno Epic pridal Chuck Splashe a normálne Chuck Splashe. Takže bohužiaľ, Slurp Juice nedostaneme v blízkej dobe späť do hry. Už je to dlho, čo sme naposledy videli tento item. Myslím si, že oveľa lepší ako nejaké klasické miničko. No ale to už je každého názor. Bohužiaľ, určite neočakávajte tento item v blízkej dobe. Niečo, čo sa nám ale podarilo pridať do hry, je Rift to Go. Tento item je jedna z najviac zábavných vecí, ktoré boli kedy pridané do hry. Dokonca sme nedávno mohli hlasovať pre Rift. Vďaka tomu, že sme prespievali Goldbarmy, tak sme ho získali. Ale neznamená to, že nikto nechce naspäť Shockwave Launchery. Ako budem úprimný, čo je lepšie, určite Shockwave Launcher. Môžeme iba dúfať, že nám Epic dá tieto itemy do hry, aj bez toho, aby sme si museli vyberať. Predtým, než sa ale vrhneme na úplne poslednú vec, mám tu pre vás špeciálnu tému. Roboti. Áno, je tu dosť ľudí, čo nemajú radi týchto robotov. Prídu im zbytočné alebo otravné. Ale stále sa tu nájde pár ľudí, čo si myslia, že by bolo husté ich pridať. Dôvod, prečo sme tieto roboty nemali radi, bol ten, že boli príliš OP. Keby ich Epic trošku poupravil a tak nejak zmenil, určite by sedeli lepšie do hry. Ale ako už asi z minulého videa viete, Caretaker Boss príde čoskoro do hry. Bude na rovnakom princípe ako klasický robot, takže sa nemusíte báť. No konečne sa dostávame do prvého miesta a tým je Guided Missile Launcher. Fortnite bol vždy špeciálny v tom, že robil zaujímavé itemy, ako napríklad Gravitron, Inflatable a mnoho ďalších. Takéto vtipné itemy sme v hre mali už od season 1. Viete, čo nám ale chýba, je Gilded Missile. Pôvodne tento item bol odobraný kvôli tomu, že bol veľmi OP. Následne ho Epic trošku nerfol a všetci ho prestali používať. Dúfam, že jedného dňa ho pridajú späť do hry. Zábava tým opäť začne. Dajte mi vedieť do komentárov, či by ste chceli Gilded Missile späť v hre. A toto by bolo všetko pre dnešné videjko. V prípade, že sa ti videjko páčilo, môžeš podporiť či už kanál Top 5 Gaming, odkiaľ mám originál videjko, tak už mňa odberom, pretože budem mega rád. Originál videjko môžeš nájsť v popisku dole, či môžeš podporiť aj originál autora. Toto bol len môj preklad a dubbing. No a čo sa týka mňa, keby si ma chcel trošku podporiť, tak môžeš zabehnúť do môjho shopu kokos.vtf a vziať si niečo na seba. Budem mega rád. A ja ďakujem a snáď sa uvidíme pri ďalšom super videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Ahoj!